Takže dobrý deň, volám sa Branislav Jarunek a som majiteľom maloobchodnej predajne Fresh v obci Bošany. Podnikám zhruba od roku 2002. Priorita bola gastro. V mojom podnikaní som rozšíril vlastne tú činnosť, čiže znížil som vlastne zaťaženosť skladových reštaurácií a vytvoril som taký, by som povedal, sklad aj pre reštauráciu v rámci obchodu, kde mám vlastne v rámci reštaurácie zaručený otočku tovaru, vlastne čerstvosť tovaru, čo mi vlastne pomáha v tom, že peniažky mi nestoja niekde na sklade v gastre, ale ich stále točíme a mám vždycky tú záruku čerstvosti, lebo je ten tovar aj pre bežných ľudí. Obchod otvárame od 5. hodiny ráno, je otvorený do 6. hodiny večer. Ráno si robotník chce kúpiť čerstvé pečivo, dnešné noviny, lebo v tej práci musí byť už o 6. A tým pádom proste je to taká malá výhoda, ktorú získavam oproti inej konkurencii, že idem do práce, mám dnešné noviny a mám dnešný chleba. Ďalej sú to školáci, ktorí potom nastupujú, ktorí idú ráno do školy, ktorí si kúpia, či je to rožok, či je to pečivo, či sú to koláče, proste taký, hlavne tento druh sortimentu. A tretia skupina, ktorá nasleduje, sú tí dôchodcovia alebo starší ľudia, ktorí chodia nakúpiť už od tej 8. hodiny. Čo sa týka sortimentu, tak snažíme sa na sortiment zamerať na dennú potrebu. Nedržíme tovar, ktorý je excelentný, ale fakt, ktorý každý potrebuje denne. Hlavný dodávateľ je spoločnosť Labáš, ktorá dodáva v rámci siete Fresh. Takisto spolupracujeme s veľkými obchodnými značkami ostatnými. Využívame domácich lokálnych dodávateľov. Takisto spolupracujeme ale aj s veľkými externými dodávateľmi. Pečivo dovážame ráno, proste aby mali tí ľudia, ktorí idú hneď ráno o 6. do práce čerstve. Takisto máme druhý závoz, okolo tej 9. hodiny nám vždycky príde nový čerstvý tovar, kde už ľudia vlastne čakajú na ten tovar, nakoľko nedopekáme tovar a nie som zastanca dopekania alebo umelých mrazených vecí. Pred 3 rokmi prišla do našej obce spoločnosť Tesco, ktorá otvorila supermarket. Pred 2 rokmi prišla Jednota, ktorá otvorila takisto supermarket. Pocítili sme to prvé dni, prvé týždne v úpadku tržieb asi o 50%. Mnohí podnikatelia tiež zatvorili svoje maloobchodné prevádzky potravín. Nakoniec poviem to, že asi sa to oplatilo, lebo vydržali sme to a dokázali sme ísť v súčasnej dobe ešte vyššie na tento level. Myslím, že to bolo tiež trebalo to vydržať, proste túto situáciu. A osobne si myslím, že to bola správna cesta. Asi pred 3 rokmi som bol jediný obchod, ktorý má platobný terminál. A pokiaľ sa pokazil bankomat alebo niečo, ľudia nemali ani možnosť si kúpiť alebo vytiahnuť peniažky a niečo si kúpiť. Takže technicky sme boli pred 3 rokmi jediný obchod v Bošanoch, ktorý má platobné terminále. Čo sa týka techniky alebo vybavenia, snažím sa ísť ďalej. Objednávky sa u nás riešia cez tablet, proste online na sklade, ideme s dobou. Takže či máme vybavenie, prevádzky, platobný terminál, kamerový systém, ochrana tovaru na kódy, ale stáva sa mi aj opak, fakt, že veľké spoločnosti zaspia a nemôžem sa ísť ja ďalej. Personál máme stabilný. Babi poznajú toho a toho zákazníka niekedy až detailne, že vedia, že neviem, ten také cigarety fajčí, ten kupuje také a také noviny proste. Prvé som začínal s gastrom, ktorým aj pokračujeme gastre a takisto prevádzkujem malý domov dôchodcov, proste zariadenie pre seniorov, kde naša spoločnosť dodáva, či robíme externý catering, proste, či robíme obedňajšie menu. A takisto pri obrovských akciách obcí to za 99% robí naša spoločnosť. Z obchodného hľadiska som nikdy nemal problém ani spolupracovať s konkurenciou v úvodzovkách. Pri otváraní Teska sme takisto zabezpečovali catering pri odozdávaní stavby pre spoločnosť Tesco.
Takže ďakujem za pozornosť a ak sú nejaké otázky ohľadom prevádzky alebo fungovania maloobchodných prevádzok vedľa veľkých supermarketov, tak nech sa páči, som tu.